Ahojte priatelia, dneska ráno sme sa zase vybrali pozrieť nejaké stopy, pozorujeme zvieratka vo Veľkej Fatre, podarili sa nám už vidieť prvé stopy jeleníc, ale už aj našich dravcov, ako je vlk dravý. Vonka je pomerne teplo, na to, že je polka zimy. Sme v krásnej, neznámej, malej dolinke, kde zurčí potôčik. Vyzerá to tu však úplne inak, ako by to v zime malo vyzerať. Pokrývka snehu je veľmi malá, zvyčajne tu býva oveľa väčšia vrstva snehu. Vysoké zvery to ale nevadí, pretože sa tu aspoň ľahko dostane k potrave. Najviac stôp práve vydáme popri takýchto maličkých potôčikoch, kde vidíme najväčšiu aktivitu týchto zvierat. Srnčia, jelenia a diviačia zver, samozrejme popredkávaná vlčími stopami. Takéto prostredie nám úplne vyhovuje na to, aby sme mohli spozorovať nejaké pobytové znaky vlka dravého. Už sa nám tu aj niečo objavuje, tešíme sa, lebo takéto kroviny vlky využívajú ako úkryt. Možno, že objavíme nejaké stopy, už sa nevieme dočkať. Museli sme zmeniť lokalitu, pretože sme skoro nič nenašli. Následne sme ale našli veľmi pekné miesto, kde bolo veľmi veľa srnčejích stôp a jeleních a po chvíľke sa k nim pridali aj vlčie. Asi po 10 minútach stopovania sme našli zvyšky roztrhanej zvery. Uvidíme, čo nás ešte dneska prekvapí. Veľmi sa tešíme. Dnešný stopovací deň je na konci a môžem veľkou radosťou povedať, že úspešný. Našli sme to, čo sa vlkom podarilo. Úspešne zvládli svoj lov a úspešne sa nakrmili. A my sa tešíme, že v našich horách ešte stále vlky sú. Jelenice je nám síce ľúto, ale takto to v prírode má vyzerať. Zase na druhej strane sme radi, že sa vlky najedli a že aj naďalej ich tu môžeme takto pozorovať. Zažite s nami vlčie chodníky.